OK, čaute ľudia, čaute Spektoši, vítam vás pri tomto videjku. Ak nás pravidelne sledujete na Facebooku, tak určite viete, že v tomto videjku pôjde o vyhodnotenie výhercov z minulotýždňovej súťaže, kde ste vlastne mohli vyhrať takúto fajnovú čiapku, fajnovúčku, alebo takéto tričko. Celkovo sme boli strašne prekvapení, že koľko ľudí sa zapojilo do súťaže a bolo vás celkovo 200, čo je fakt, že veľa a každý ste rozdelili na dve skupiny, na tých, čo chceli tričko a tých, čo chceli čiapku. OK, ja to nebudem dlho obkecávať, poďme si rovno vyhlásiť prvého výhercu, čo vyhráva tričko. Takže zoberiem si prvú skupinku ľudí, čo si písali o tričko. Takže tu sú všetci ľudia nastrihaní, čo písali o tričko. Dám ich sem do čiapočky, takto pekne zamiešam. A teraz si myslím, že môžem vyťahnuť prvého výhercu. A prvým výhercom sa stáva Jessica Kalitová a tričko M. Takže Jessica gratulujeme k výhre trička. Dúfam, že si ju užiješ. Ja ti toto tričko zasielam. Páči sa. Takže Jessy, gratulujeme za výhru, dúfam, že si tričko užiješ a dúfam, že budem si s radosťou. A teraz si môžem prejsť na skupinu ľudí, čo si písali o čiapku a tých mám tu. Takže tu sú všetci ľudia, čo písali o čiapku a je ich podstatne menej, ale to zase zvyšuje šancu na to, aby vyhrali. Takže dávam všetkých sem do čiapky, bum ich tam. Zamiešam troška. A takže prvý výherca a jediný výherca čiapky sa stáva Martin Kulík. Martin Kulík, gratulujem ti k výhre čiapke. Dúfam, že ťa ešte ochránim v tomto zimnom počasí. Ja ti ju posielam takto symbolicky, bem. Je tvoja. OK, takže Martin a Jessy, poslite nám vaše kontaktné údaje do správy na Facebooku. A ľudia, čo ste nevyhrali, tak nezúfajte, pretože čoskoro sa vidíme v súťaži na Instagrame. Vidíme sa tam. Čaute.